Je streda 29. apríl, pripravené sú najnovšie správy. Čo sa týka koronavírusu a aktuálnej situácie, k dnešnému dňu je v našej krajine zaregistrovaných 8724 prípadov nákazy. Za posledných 24 hodín bolo testovaných 5579 osôb, z čoho 227 vzoriek bolo pozitívnych. Hospitalizovaných je momentálne 2470 pacientov a vyliečených 1292. Ministerka stavebníctva, dopravy a infraštruktúry Zorana Michajlovičová vyhlásila, že naša krajina je pripravená oživiť leteckú dopravu od 18. mája, ale dodala, že to závisí aj od toho, aké stanovisko budú mať krajiny Európskej únie, či aj oni povolia lety. Vysvetlila, že lety z Belehradu boli zrušené, ale letisko nebolo zatvorené, keďže sa letecky dovážala potrebná pomoc zo zahraničia. Ministerka informovala aj o tom, že od pondelka 4. mája začne fungovať aj medzimestská doprava, kým verejná doprava v Belehrade a Niši začne až od 8. mája. Dodala, že v súlade s odporúčaniami lekárov sa pripravujú potrebné pravidlá, ktoré budú platiť pri regulovaní verejnej dopravy. Čo sa týka stavebníctva, podľa jej slov, staveniská v našej krajine pracujú naplno. Na návrh Komisie pre štipendia Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny, Veľvyslanectva Slovenskej republiky v Belehrade a Matice Slovenskej v Srbsku Národnostná rada na svojom elektronickom zasadnutí, ktoré sa konalo včera, rozhodla, aby sa pri získavaní odporúčania na štipendium vlády Slovenskej republiky na akademický rok 2020-2021 uprednostňovali kandidáti, ktorí spĺňajú tieto kritériá. Mali by byť občanmi Srbska, ale slovenskej národnosti a celkový priemerný prospech počas štúdia na strednej škole mali vyšší ako 4,00. Potrebné informácie a formuláre k žiadosti o poskytovanie štipendií vlády Slovenskej republiky sú zverejnené na stránke www.vladnestipendia.sk. Prihlášky je potrebné odovzdať elektronicky na spomenutej stránke, a to najneskôr do 30. mája. Základné informácie získate aj na stránke Národnostnej rady www.rada.org.rs. Po troch miernych dňoch je na území obce Stará Pazova zaregistrovaný nový prípad nakazenia covidom. Ide o 54-ročného muža, ktorý je od začiatku vyhlásenia epidémie v poradí už 33. nakazený v staropazovskej obci. Väčšina nakazených mala len ľahší klinický obraz a už sa aj uzdravili. Z domu zdravia Jovan Jovanovič z Maj vyhlásili, že čím ďalej, tým menej ľudí prichádza so symptómami a takmer všetky testy sú negatívne. Príslušníci polície v Starej Pazove chytili JK 30 rokov, BK 32 rokov a VA 26 rokov. Všetci pochádzajú z Belehradu, a to kvôli podozreniu, že spáchali dva trestné činy ťažkej krádeže. Sú podozriví, že dvakrát z predajne v centre Starej Pazovy kradli potraviny a alkohol, ktorých celková hodnota sa odhaduje na 100 000 dinárov. Podozriví boli zadržaní na 48 hodín, po čom budú predvedení na základný verejný súd v Starej Pazove. Škôlky v Srbsku by mali začať s prácou od 11. mája, vyhlásili z ministerstva školstva pre Tanjug. Toto rozhodnutie vydal krízový štáb. Materské školy Poletarac a Radosť v našej obci anketovali rodičov detí, či majú potrebu a záujem, aby ich dieťa nastúpilo opäť do tohto zariadenia. Plánované je, aby škôlky boli otvorené najmä pre tie deti, ktorých obidvaja rodičia musia pracovať a o dieťa sa nemá kto postarať, alebo pre deti, o ktoré sa stará len jeden rodič. Poľnohospodárske gazdovstvá, ktoré sa zaoberajú pestovaním zeleniny v zatvorenom priestore, teda vo fóliovníkoch, dostanú pomoc od štátu, a to 25 dinárov za meter štvorcový. Ďalej na každý kus kravy dostanú chovatelia 3000 dinárov, na každú ovcu alebo kozu po 500 dinárov a na jeden úľ včiel po 800 dinárov. Zeleninári pritom nemôžu dostať viac ako 90 000 dinárov, chovatelia kráv majú nárok maximálne na 30 000 a maximálne
minimálna suma pre chovateľov oviec, kôz a včelárov je 20 000 dinárov. Túto pomoc poskytuje Ministerstvo poľnohospodárstva a Ministerstvo financií a je to jednorázová pomoc, ktorej cieľom je zmierniť negatívne následky vzniknuté mimoriadnou situáciou kvôli koronavírusu. Údaje sa budú získavať na základe stavu z registra poľnohospodárskych podnikov k dňu 16. apríl 2020. Finančná pomoc bude vyplatená priamo na účet poľnohospodárov a nie je potrebné podávať žiadosť. Predajne Univerexport a Trgopromet budú zajtra pred prvomájovým sviatkom, teda vo štvrtok 30. apríla, pracovať v zmenenom čase pre dôchodcov, respektíve občanov starších ako 65 rokov, budú otvorené zajtra ráno od 4. do 7. hodiny. Pre ostatných nakupujúcich budú otvorené od 7.30 do 17.30. 1., 2. a 3. máj sú dni pracovného pokoja a policajný čas bude trvať od zajtra od 18. hodiny do pondelka rána do 5. hodiny. Takzvané zelené tržnice v Starej Pazove sú otvorené od minulého týždňa, bude to tak aj zajtra. A od štvrtka 30. apríla sa otvára aj trh so zvieratami, takzvaná stočná piaca, oznamuje verejnokomunálny podnik Čistoťa. Z podniku ďalej informujú, že v piatok 1. mája sa smetie z domácností nebude vynášať v Novej Pazove, ale budú sa vyprázdňovať veľké kontajnery a polopodzemné kontajnery. Apeluje sa na občanov, aby nehádzali do domového odpadu nadrozmerné veci, kamene a zvyšky zo stavieb a aby nevyhadzovali odpad na miesta, ktoré na to nie sú určené. Verejnokomunálny podnik Čistoťa v druhej polovici mája bude realizovať akciu vývozu nadrozmerného odpadu z domácností. Od 4. mája sa opäť začne s platením za parkovacie miesta. Výkonná rada Srbskej volejbalovej federácie, predsedníctvo Srbskej volejbalovej federácie a riaditeľ súťaži vyniesli rozhodnutie, že sa prerušujú a považujú za ukončené zápasy Superligy, Prvej ligy a Prvej B ligy v sezóne 2019-2020. Na online zasadnutí vyhlásili prvých víťazov vo všetkých troch ligách, a to podľa doterajších výsledkov. Za víťazov majstrovstiev Srbska vyhlásili medzi ženami družstvo Tent z Obrenovca a medzi mužmi volejbalistami skupinu Vojvodina NS Seme z Nového Sadu. Rozhodli aj o počte klubov v ďalšej sezóne 2020-2021. V Superlige bude po 10 klubov, teda 10 skupín mužov a 10 skupín žien, v Prvej lige a v Prvej B lige po 12 klubov a v Druhej lige rovnako po 12 klubov. Na zajtra meteorológovia ohlasujú polooblačné počasie, dokonca nevylučujú ani krátkotrvajúci dážď. Teploty od minimálnych 11 stupňov až po 20 stupňov a čo sa týka vetra, po celý deň bude fúkať zo západu, no k večeru vietor výrazne zoslabne a bude fúkať z juhozápadu. Nakoniec budeme aj gratulovať meninovým oslávencom, dnes sú až traja, Dobrúotka, Leo a Lea, a zajtra posledný aprílový deň oslavuje Miroslava. Všetko najlepšie. Dnešný obsah sme naplnili, želáme pekný zvyšok dňa.